minútky vlastne televízia odštartuje, televízna stanica. Mohli by sme sa presunúť na krajšie miesto. Poďme sa radšej presunúť, aby sme to naozaj stihli. Poďme sem a ja by som poprosila aj našich hostí, aby sa presunuli, aj kolegov, ktorí sa tu nachádzajú, aby sme sa presunuli sem a spoločne teda od tej 10 odrátali a potom slávnostne aj nakrájali tortu. A ideme na to. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tak, ako to začína? Markíza Klasik, vitaj na svete. Vítaj, možno, ja by som poprosila Mišku, aby sa postavila k tej torte, tu je nožík, môžeme slávnostne nakrájať tú tortičku, tu sú samozrejme aj vidličky, aj tanieriky a spýtať sa túto hostí a súdičiek, tak to môžem povedať, ktorí prišli